Je tu ďalší diel série Galaxy Code Rozvíja tým. Sme na kryštálovej planete a ideme na level číslo 11. Máme vyzbierať dva červené kryštály. Začíname stadialto. Takže musíme ísť po tie kryštály a potom teleportom sa dostať sem. Do teleportu budeme pravdepodobne potrebovať jeden alebo viacej kryštálov modrých. Takže preskoč. A teraz sa musíme otočiť naspäť. To je tá absolútna otáčka. Otočíme sa týmto smerom. Nie je to typické otoč sa doľava, že sme tu. Otočíme sa vlastne smerom nahor, ale otoč sa týmto smerom. Ten názov, ako som už povedal minule, nie je celkom šťastne zvolený, sa to dá mýliť. Ale treba si uvedomiť, keď tu máme šipky, v konečnom dôsledku budem otočený týmto smerom. Takže otočím sa teda týmto smerom, preskáčem naspäť. Sme tu. Teraz zoberieme všetky tri. Nemám obmedzený počet použitých blokov, takže kľudne môžeme to zobrať. Takže otočíme sa nadol. A zoberieme tri kryštály. Môžem použiť opakovať. Opakovať trikrát. Choď dopredu a a tu som zabudol tie kryštály aj vzať. Zober modrý kryštál a po tom preskočení zoberieme červený a aj tu zoberieme červený. Tu tiež sa mohlo použiť opakuje. Takže máme tri kryštály. Otočíme sa smerom hore. A ideme 1, 2, 3, 4, 5. 6. Teleport nás preniesie 7, 7, 8. Takže chod dopredu 8, 8. Uvidíme, či som sa nepomýlil v tom čísle. Aha, to musím použiť. Takže, koľko to bolo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dopredu o 6 a použi. No, zobral som 3. Zo zvedavosti vyskúšam, keď použijem iba 1, čo sa stane. A potom 2. Kde je to dopredu? Pravdepodobne to ešte nebude dobré, uvidíme, koľko modrých kryštálov treba použiť. A stačí jeden. Takže sme aj mohli iba jeden zobrať. Level číslo 12. Použij maximálne 12 blokov. Sme tu. Cieľ je tu. Zelený kryštál je už pripravený. Tým sa dostaneme pre červený. Ten budeme potrebovať. Modrý je tiež pripravený. 12 blokov. Takže 3 krát dopredu. Dopredu o 3. By nás malo automaticky presmerovať, keď ten kryštál tam je, takže sme tu. A že by som dal hneď o 4, 1, 2, 3, 4, chod dopredu o 4. Uvidím, či to bude tak fungovať, idem si to vyskúšať. 1, 2, 3. Hm?
Prečo nefunguje to 4? Takže dáme iba 3. Teraz dopredu 1. Zvláštne. Zober červený kryštál. Dopredu 1. Teleportom sa dostávame sem. 1. 2, 3, 4, 5. Dopredu 5. Sme tu. Zoberieme žltý kryštál. Toto sa mi nejako nepozdáva. Zoberieme žltý, pôjdeme dopredu o 1. Tu musíme použiť ten červený. Tak, teleportne nás to sem. O dve políčka, 1, 2. Musíme použiť jeden žltý. Koľko máme blokov? 11. Použijeme žltý. A dopredu 1, 2, 3. Počet blokov je presný, tak to je nejaký taký znak, že by to mohlo byť aj dobré. Je náš aj nový hrdina. Pokračovať. Level číslo 13. Kryštále po prejdení 4 krát modrý potrebujeme. Začíname kde tu. Tu použijeme 5 kryštálov celkovo. Tu ich je 5, ale 4 nám musia zostať, takže ako to dáme? Tak najskôr pôjdeme pre týchto 5. Teleporta sa dostaneme sem. Tu si otvoríme brány. A sme v cieli, lenže ja potrebujem byť v cieli s tými 4 kryštálmi. Tieto dve červené v podstate asi ani nepotrebujeme. Takže idem si naskôr pre tieto kryštály. Takže otočím sa smerom týmto. Zoberiem tie 4. Dáme opakovať 4. Choď dopredu. 1, zober modrý kryštál, máme ich a teraz musím ísť naspäť, takže otočím sa týmto smerom doprava a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dopredu 8. Zoberiem kryštál, tu môžem dať nejaké opakovanie. Zoberiem kryštál modrý. Choď dopredu o 1. Zoberiem dopredu o 1. Prvý raz. Zoberiem kryštál dopredu o 1. Prvý raz. Druhý raz. Tretí raz. Štvrtý raz. Vlastne 4 kryštály. No. 5. Tento je 5. Takže toto som dopredu o 1. Teleport nás dostáva sem. 1 dopredu. Použijeme 5 modrých. Otvoria sa nám tie závory. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ideme to vyskúšať.
zle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To malo byť dobre. A neotočil som sa. Otoč sa hore. Takže, ajajaj, aká je chyba. To bola podmienka, kryštále po prejdení 4x modrý. A čo mi zostalo? Koľko kryštálov? Vyzbieral som, myslím, že všetky. Pozrieme si, či na 1, 2, 3, 4. Tieto 4 som chcel, aby mi zostali. 5, 6, 7, 8, 9 kryštálov mám. Tam použijeme 5. Podmienku som splnil. No teraz som z toho jeleň. Všetky modré, že by tam bola chyba. Kryštál je po prejdení 4x modrý. Počkaj, myslím, že mi to aj, bude mi to ukazovať, keď to nemám takto otvorené počet kryštálov. Pozriem sa. Áno, no, to som zvedavý. Aj, čo som slepý, však tu jeden kryštál som nezobral. Ako som to nemohol vidieť, to nechápem. Tak program. Opakovať 4x. Zoberiem, dopredu zoberiem. Zoberiem. Že by to bolo až 5x. A potom toto jedno dopredu môžem vyhodiť. To už bude v tom. Joj, to som nechcel. Je to nejako späť. Dobre, urobím to tak. Takže zoberiem tie kryštály. Idem dopredu pravdepodobne. Dojdem sem. Červený teleport nesem. Dopredu jeden. Použij 4x. Modrý kryštál. A potom 1, 2, 3, 4. 5, 6. Zvláštny druh slepoty ma postihol v tomto leveli. Teraz by to malo byť dobre. Aj s pohárom. Čože? Kde zase zostal diamantový kryštál? Takže ešte raz. Jeden, dva, tri, štyri. Piatý, šiestý, siedmý, osmý, deviatý. Použijem 5. Takže by vadilo. Ale prečo to zostalo 5, však?
4 a 5 je 9. 5 použijem, použil som vôbec 5, použiť 4 kamarí kryštála. Neuveriteľné chyby. Ale aspoň sme si zistili, že chybou je aj mať niečo navyše. Musí byť presný počet tých kryštálov, ktoré zostanú. Nebude teraz pohár, tak už tak zvláštny level z môjho pohľadu. Jeden zelený má zostať, keď to prejdeme. Cieľ je veľmi blízko, ale má zostať jeden zelený. Takže musíme použiť najskôr tento teleport dopredu o 2. Teleport je na 107. Tie červené potrebujeme, 3 potrebujeme, takže bude tam nejaké opakovanie, uvidíme koľkokrát, asi 3 krát, keď sú 3 kryštály, chod dopredu o 1, o 2, to chod dopredu o 2, zober červený kryštál, o 2, zoberieme červený tretíkrát a pôjdeme o 2. A potom to mi nepasovalo už. Takže prvýkrát dopredu o 2, zober kryštál. Dopredu o 2, zober kryštál. Dopredu o 2, zober kryštál. Potom ešte treba jedenkrát ísť dopredu. Použiť trikrát červený kryštál. Keď ho použijeme, tak sa nám otvorí táto rampa. Ale ja som ešte mali spred ten zelený. Takže zmeníme to iba opakuj dvakrát. Dorazí dopredu, použi. Dorazí dopredu, zober. Dorazí dopredu, zober. Potom pôjdeme iba raz dopredu. To je toto. Otočíme sa týmto smerom. Pôjdeme dva razy dopredu. Zoberieme ten zelený kryštál, ten nám má zostať. Máme ho, otočíme sa týmto smerom. Smerom doprava. Vrátime sa o 2. Dopredu o 2, sme tu. Otočíme sa smerom hore. Jeden dopredu. Ešte červený treba zobrať. Dobre, zoberieme červený. Ešte musíme ísť potom o krok dopredu. Až potom použijeme 3. Tým sa otvoria tieto vráta. Táto závora, musíme ísť naspäť. Teleportne nás to naspäť. A odtiaľ to sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Otočíme sa dolu. Dopredu 8. Mali by sme sa objaviť tu. 1, 2, 3, 4, 5. Ten modrý nemusíme brať. Tak to vyzerá. Zelená má zostať. Uvidíme. Tento zelený nám má dostať, čo som urobil chybu. Zobrali sme zelený, nie je to napojené presne.
Takže opakovanie. Zle. Takže chod dopredu opäť. Proč by ne? Aká je chyba? Posledné, čo sme použili, otoč sa dole, chod dopredu 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teleport sem. Prečo nie je do... A je otočený... Neviem, toto sú oči, takže vyzerá, že je otočený dobre. A prečo nechce ísť dopredu opäť? Čo mu vadí? Otvorené všetko. Aká je tam teraz chyba? No ešte raz, či to náhodou sa niečo nezaseklo, ale nevyzerá to tak. No pre ten zelený kryštál musíme ísť, má nám zostať. Sedem. Dva, štyri. Áno, to je tá chyba. Žiadna chyba programu. Chyba programátora. Sú to už pomerne dlhé levely. Nie sú ťažké, ale dlhé. Treba si dávať pozor hlavne. Dúfam, že bude pohár správne. Level číslo 15. 4-krát zelený nám má zostať. 4-krát zelený. Začíname tu. Do teleportu. Potrebujeme červené, potrebujeme 4 červené. Asi vyzbierame všetko. Takže chod dopredu o 2. Teleport nás preniesie sem a teraz opakovať. Je ich tam 8. Tak vyskúšame opakovať 8 krát. Chod dopredu o 1. 8 krát nemôže byť, lebo nemáme príkaz zober kryštál, musím povedať aký, takže červené sú 4, tak zoberieme 4 červené. Skončíme tam, kde je posledný červený, takže sa presunieme dopredu, tento raz zoberieme zelený. Sme tu, ideme o jednu dopredu. A použijeme 4 červené. Otočíme sa nadol. A ideme dopredu. 1, 2, 3. Uvidíme, či to bude po dlhom čase program, ktorý bude fungovať na prvý krát. A tu ešte niečo aj ďalej. Ale to nás nemusí zaujímať. Vyzerá to tak, že by to mohlo byť aj s pohárom. Level číslo 16.
Jeden zelený kryštál nám má zostať. A kde je ten zelený kryštál? Tu. Na otvorenie ramp budeme potrebovať dva modré. Takže ísť pre kryštály a to je všetko. Počet blokov nie je obmedzený, ale cez ten teleport to bude pravdepodobne rýchlejšie. Takže jeden krok by bolo málo, chceme sa dostať až na kryštál 2, zober zelený, ideme pre tento modrý, takže dopredu 3, zober modrý, máme tento. Ideme, otočíme sa najskôr nahor, dopredu o jeden, otočíme sa smerom doprava, dopredu jedna, zober modrý, dopredu o jedna, použi dva modré. Rampy by mali byť otvorené, sme tu, tak ideme teleportom, to bude rýchlejšie. 1, 2, 3, 4, 5, dopredu opäť, dostávame sa sem nahor, nie, áno, tam, a potom 2, 4, 5, opäť 5. Vidím, či som niekde neurobil nejakú chybu. Asi sa musím aj otočiť. Takže, kde mám to použiť? Otoč sa nahor, hore. Hore. No a potom sa budem ešte, keď to použijem, tak sa otočím týmto smerom. Použiť dvakrát modrý kryštál. Jaj, ja musím ísť až k tomuto. Takže dopredu o dve. Potom, a keď pôjdem naspäť, pôjdem odtiaľ to, takže 2, 4, 6. Level číslo 16, nový hrdina a pohár. Level číslo 17, má nám zostať jedenkrát zelený. Začíname tu. Tri žlté budeme potrebovať na otvorenie brány. Lenže musíme ísť aj po tento zelený. Tam sa dostaneme stadialto. Takže najskôr nejaké opakovanie pri kryštále, takže typujem, že tri opakovania, preskoč, zober žltý, preskoč, zober žltý, preskoč, zober žltý, preskoč, zober žltý, potom ísť dopredu jeden a treba asi použiť nejaký žltý. Takže jeden žltý použijem. Aby sa ten teleport aktivoval, tým sa dostaneme sem. Jeden preskok. Zober žltý. Otoč sa smerom nahor.
preskoč. Zober zelený. Máme ho, ideme do teleportu. Sme v teleporte. Dostávame sa sem. Takže ideme jeden dopredu. Otočíme sa smerom doľava. Ideme jeden. Nezostávame tam. Počkaj, teleport. Teraz som sa stratil. Zelený kryštál zoberiem. Idem do teleportu, som tu, idem hore. A ešte použijem tie tri žlté kryštály. Potom sa otočím doľava a 1, 2, 3, 4. Tie levely sú pomerne priamočiare. Jedine, čo treba robiť, hľadiť prípadné chyby. No, hneď premapuje. Takže, čo tu je chyba na začiatku? Trikrát preskoč. Dáme sa naspäť. Preskoč, zober, preskoč, zober, preskoč, zober. Chod dopredu jedna. Nie zober žltý kryštál, ale použij žltý kryštál. Aby sa aktivoval ten teleport. Malo by byť všetko v poriadku a je. Level číslo 18. Použij maximálne 14 blokov. Cieľ je tu. 3 žlté diamanty zobrať. Aby sme minimalizovali počet blokov, treba použiť opakuj. Vždy pôjdeme dopredu jedna, otočíme sa smerom hore. Krok dopredu. Zober diamant, žltý diamant. A keď zoberieš ten žltý diamant, tak sa otočíš smerom doprava. A to by už malo byť opakovanie. Zopakujeme tu trikrát. Sme otočení týmto smerom. Potrebujeme ten modrý diamant, potrebujeme. Takže dopredu o 2. Počet blokov zatiaľ v poriadku. Zoberieme modrý. Dopredu potom o 2. Použij modrý. Dostávame sa teleportom sem. A ešte, aby sme tu otvorili túto rampu, po zobraní modrého kryštálu nepôjdeme o 2, ale iba o 1. A použijeme 3 žlté kryštály. Možno, že sa treba aj otočiť. Takže zober modrý, chod dopredu, otoč sa. Už veľa blokov som použil. A 14 môžem. No, ale aj tak. Možno, že tá otáčka a nebude treba, vyskúšame. Použij 3 žlté. Keď použijem, potom ešte o jeden dopredu by som mal ísť. Použij modrý, teleport a 3. Dobre. Uvidíme, či sa treba pri tom teleporte, pri tom počítači k nemu otáčať.
netreba. To je dôležité zistenie. Netreba sa otáčať k terminálu. Level číslo 18 je za nami. Kryštále po prejdení, jedenkrát modrý. Má nám zostať teda jeden modrý kryštál, ináč tu nemáme žiadne obmedzenie. Začíname tu, končíme tu. To okolie nás nemusí zaujímať. Potrebujeme do teleportu zelený a má nám zostať modrý. Tak ostatné nás nemusia zaujímať. Ale je to na jednej diagonále, než každé iné farby, takže zelený budem potrebovať. Ideme najskôr pre zelený a potom pre modrý, alebo takto. Ideme najskôr pre modrý. Takže dopredu o 3. Počet blokov nejako nie je obmedzený. Zober modrý kryštál. Máme ho, otočíme sa smerom nahor. Dopredu o 2. Sme tu. Otočiť sa smerom doľava. Ísť dopredu o 2. Zobrať zelený. Otočiť sa smerom nahor, ísť dopredu o 1, otočiť sa smerom doprava, jeden, dva, teleport som tu, modrý má zostať, takže tu nás nič nezaujíma. Dopredu o 3. Otočiť sa hore. 1, 2, 3. Dopredu o 3. Kontrola. Modrý máme. Tu treba použiť. Kde som teraz v programe? Tu, dopredu o 3. Tak treba použiť zelený, aby fungoval teleport. Použij jeden zelený. Dopredu o 3. Použi jeden zelený. Treba byť otočený k teleportu? Netreba byť otočený. Uvidíme. Ale prečo tu mám otoč sa hore? Nejako ten koniec mám doblbnutý. Použi jeden zelený. Po tom, čo som šiel. Dám si to otáčať. Tu bol ten zelený. Keď zoberiem, sa otočím hore. Dopredu. Nie, zobral som zelený. Ja som odzad doprava, takže takto. Dopredu. Počkaj. Som sa zastratil. Spustím si to znovu a budem povedať, kde som. Dopredu 3, modrý. Otoč sa hore, dopredu o 2, doľava, chod dopredu o 2, zober zelený, zober si otoč sa. Kde bol ten zelený? Tu. Keď zoberiem zelený, sa otočím nahor, dopredu o 1, otoč sa doprava, súhlasím, chod dopredu o 2. A toto má byť na inom mieste. Keď budem dopredu 2, tak použijem už ten zelený kryštál.
sa treba otočiť na to použitie? To by ma zaujímalo. Tak skúsime to najskôr bez toho. Tak, použijeme zelený, dostávame sa sem, dopredu o 3 a tu musí byť nejaká otáčka smerom do ľava bolo normálne, ale tu si dáme otočiť sa hore. No, asi to nebude celkom dobre, uvidíme. Dobre, netreba sa otáčať, tiež dôležité zistenie. Ani v teleporte netreba otáčať, netreba sa otáčať ani pri monitore. Maximálne 16 blokov. Začíname tu. Kde máme cieľ? Tu. Mal by sa dať preskočiť, aj keď tam nie je naznačená žiadna diera. Tak potrebujeme dva modré, nebude stačiť jeden. Tak. Môžeme si jeden modrý zobrať. Ten modrý si môžeme zobrať aj tu. A to bude najjednoduchšie. Preskočiť a zobrať. Dúfam, že len tu nemáme žiadny skok. Nemáme žiadny skok. No, ako sa potom dostaneme? A červený, tam netreba použiť žiadny kryštál, lebo to je koncový. Tu je začiatočný, tam treba, takže ten modrý si teda zoberieme, chod dopredu o jeden. Zober modrý kryštál. Otoč sa týmto smerom, čiže doprava. Ísť dopredu o jeden. Som tu. Teleport ma dostane sem. Zoberiem si, pôjdem dopredu 1. Zoberiem si zelený kryštál. Idem dopredu o 1. Som v teleporte, vychádzam tu. Čo ten zelený som ani... No neviem. Či som ho mal brať, či nie, ešte nepoužijem. Červený. Otázka je, že či vôbec treba tie diamanty brať. Asi bolo lepšie si najskôr povedať, že ako to bude tá cesta fungovať. Takže z červeného sa dostanem sem. Zo zeleného sa dostanem sem. Ale aby som šiel ďalej, modrý kryštál potrebuje. A ten modrý mám. Ten použijem, dostanem sa sem. Zoberiem si žltý. A čo ďalej? Mám žltý kryštál. A budem potrebovať asi aj dva. A nie, keď tam už bude modrý, tak to by nám ma malo preniesť potom takto naspäť do modrého, do zeleného, do zeleného, do červeného, červeného, žltého. No je to celkom komplikovaná cesta, 16 blokov, zatiaľ 8 a nie som ešte ani príliš ďaleko. Zelený kryštál dopredu 1, som tu. Červený by som nemal potrebovať. Možno až ani ten zelený, uvidíme. Takže zelený kryštál zober. To je tento, dopredu 1. Teleport som dostanem sem, dopredu 2. Som tu. Tu musím použiť ten modrý. Mám ho, takže ho použijem. Použijem modrý, sa dostanem sem.
dopredu jedna, zober žltý, už mám 12 blokov použitých, zoberiem žltý, žltý, musím sa otočiť naspäť doľava, ísť dopredu o 1, už iba 2 bloky. Modrým sa dostávam sem. No. Toto bude, už vidím, komplikovaný level. Prvý level, kde treba rozmýšľať v tomto svete. No, vyskúšam si to zatiaľ, ale vyzerá to byť zle, už iba 2 bloky môžem použiť a či je to vôbec dobré. Zoberiem si modrý. Zoberiem modrý, otoč sa doprava. Aha, prečo nefunguje tento teleport? Ešte raz. Idem dopredu o 1, zoberiem modrý, otoč sa doprava, dopredu o 1, teleport. Zoberiem zelený, zo zeleného sa dostávam do zeleného. Použijem to. Mám žltý. Som naspäť. No a čo teraz? Môžem ešte dať 2 kroky. Tým sa dostanem do teleportu sem. A už čo, ešte 2 kroky, dopredu 2 a som na konci, 16 blokov a nie som v cieli. Tak použil som zatiaľ iba modrý kryštál, ten zelený som nemusel brať, tým ušetrím. Možno, že toho viacej. Dnesko vyskúšame, kde sa dostanem. Z červeného tam. To iná cesta nie je. Uvidíme. Ten zelený vyzerá, že nemusím brať, lebo zelený kryštál je. Aj červený je. To by mal byť taký znak, že ktoré kryštály nebrať. Takže, keď si dáme začiatok, zelený, červený je, takže zelený nemusím brať. Ten teleport je funkčný, takže zelený vyhodíme. Takže, dáme si to od začiatku, takže otočíme sa doprava. Počkaj, kde vlastne začíname? Tu. Od dopredu o 1, modrý kryštál musím zobrať, otoč sa doprava, chod dopredu o 1. Dostávame sa, chod dopredu o 1. Dostávame sa sem, toto môžeme zmeniť na chod dopredu o 2. Sme tu, takže tento by som mohol vyhodiť. A získali sme ešte dva ťahy. Nie je to ešte hotové, ale máme ešte dva ťahy dobrú. A to by možno aj mohlo stačiť, uvidíme. Sme v červenom. No to by mohlo ísť. Dva dopredu. A sme tu a znova dva dopredu. 16 blokov. Tak prvý level
a tejto planéte, kde bolo treba trochu porozmýšľať. Nebolo to také rutinné. Dobrá pomocka je všimnúť si, ktoré teleporty už majú v sebe kryštál. A tie kryštály nezbierať, kryštály tých farieb nezbierať. A tu treba použiť kryštál žltý. Ajajaj. A tým. Kde som tu? Takže zober žltý kryštál. Teraz neviem. Ktorú dvojku. Podľa sfarbenia vyzerá, že sme tu. Dáme si to takto, zoberieme žltý kryštál, otočíme sa doľava, dopredu o jedno, ideme do modrého, tu nemáme inú možnosť ako ísť o dve. Dopredu, dostávame sa sem, druhá o dve dopredu, tretia o dve dopredu, no a tu treba použiť žltý kryštál. Len problém už je, máme o jeden blok viacej ako treba. Kde sa dá ešte niečo ušetriť? Pre ten žltý diamant musím ísť, to je jasné. Použij jeden žltý kryštál. No čo mu tam vadí? Žltý teleport, žltý kryštál mám. A že by to nebolo napojené. Ešte je takáto chyba. Teraz ide o to len, či dojdeme do cieľa. Potom musím zistiť, že čo sa dá urobiť jednoduchšie. Jeden blok máme navyše. Sme cieľi, ale pohár nebude. Takže musím to všetko skontrolovať. To nechcem. Chcem pohár. Takže ideme na začiatok. Chod dopredu o jedna. Zober modrý kryštál. Ten musím zobrať. Nemôžem ísť do žltého. Tam potrebujem kryštál. Takže chod dopredu o jedna. To súhlasím. Modrý kryštál súhlasím. Otoč sa doprava súhlasím. Dopredu o jedna. Dostávam sa sem. Dopredu o dva. Raz, dva. Som tu. Dopredu o dva. Raz, dva. Použij modrý. Musím použiť. Som tu. Dopredu o jedna. Zober žltý kryštál. Musím sa otočiť. Inak to nejde cúvať. Neviem. Choď dopredu o jedna. Idem. Som tu. Chod dopredu o 2, teleportnem sa sem, chod dopredu o 2, teleportnem sa sem, chod dopredu o 2. A tu by som mohol opakovaním. To je tá záverečná finta, ja som to hodil do koša, dám si to sem. Toto chcem do koša, toto chcem do koša a opakovať trikrát.
teraz by to malo vyjsť. 16 blokov, 16 blokov. Teraz by malo ísť pravdepodobne video. Uvidíme. Už nás čakajú na tejto kryštálovej planete iba bonusové levely. To bude v ďalšom videu.